Námorné ropné plošiny sú navrhnuté tak, aby odolali aj tým najťažším poveternostným podmienkam. Uprostred oceánu, stovky míľ od pevniny, posádka Ocean Rangeru dôverovala technológii a spoľahlivosti ropnej plošiny. Ale keď sa skombinujú zlé školenie, zlý dizajn a extrémne poveternostné podmienky, ani ich viera ich nedokáže zachrániť. Ocean Ranger je samohybná poloponorná námorná vrtná plošina, ktorá pracuje v oblasti zvanej Grand Banks. Vlastní ju americká spoločnosť Ocean Drilling and Exploration, skrátene ODECO. Je prenajatá spoločnosti Mobil Oil Canada, ktorá vlastní vrtné práva na ropné pole Hibernia. Mobil Oil Canada je dcerská spoločnosť americkej firmy Mobil Corporation. V čase, keď bola postavená, je to najväčšia poloponorná plošina na svete. Ropná plošina váži takmer 25 000 tón. Je dlhá 396 stôp, široká 362 stôp a vysoká 337 stôp, čo ju robí takou vysokou ako 30 poschodová budova. Samozrejme, keď pláva, takmer tretina z toho je pod hladinou vody. Pláva na dvoch 400 stôp dlhých pontónoch, ktoré ležia 80 stôp pod hladinou vody. Tieto pontóny majú balastové nádrže, ktoré môžu byť čiastočne naplnené morskou vodou. To pomáha stabilizovať plošinu v rozbúrenom mori. Je schopná vrtať v oceánskych hĺbkach až do 1500 stôp. Grand Banks sa nachádzajú v Severnom Atlantickom oceáne, 166 míľ východne od St. John's, Newfoundland v Kanade. Je známe svojimi bohatými zásobami ropy a zemného plynu. Je tiež známe svojimi drsnými poveternostnými podmienkami, najmä v zime. A hĺbka oceánu v tejto oblasti sa pohybuje od 30 až 180 metrov. Ráno 14. februára 1982 dostáva 84 členov posádky na palube Ocean Ranger predpoveď počasia, ktorá predpovedá, že Grand Banks sa rýchlo blíži silná zimná búrka. Búrka je spojená s veľkým atlantickým cyklónom. V tomto ročnom období je tento región často vystavený extrémnym poveternostným javom a táto blížiaca sa búrka má byť podľa predpovede mimoriadne silná. Ocean Ranger je navrhnutý tak, aby odolal takejto extrémnej búrke. Ropná plošina už v minulosti odolala drsným podmienkam, čo posilnilo dôveru posádky aj prevádzkovateľov plošiny v jej schopnosť zvládnuť túto búrku. Posádka Ocean Ranger sa začína pripravovať na nepriaznivé počasie. Štandardné postupy zahŕňajú zabezpečenie všetkého voľného vybavenia, kontrolu, či sú všetky vodotesné dvere a lodné okienka utesnené a zabezpečenie stability plošiny riadením jej balastných nádrží. Systém riadenia balastu je kľúčový pre udržiavanie stability plošiny. Reguluje množstvo vody v balastných nádržiach umiestnených pod plošinou, čo umožňuje plošine prispôsobiť svoju stlakovú silu a stabilitu podľa podmienok na mori. Pri príprave na búrku posádka dôkladne kontroluje systém. Aj keď začínajú robiť tieto nevyhnutné opatrenia, zatiaľ nie je dôvod na obavy. Vedia, že plošiny už takéto búrky prežili aj predtým. Napriek očakávanej sile tejto búrky pokračujú na plošine bežné operácie. Keď sa stmieva, búrka dorazí k Ocean Ranger. Silný vietor a obrovské vlny spôsobujú, že aj obrovský Ocean Ranger vyzerá malý. Je navrhnutý tak, aby zvládol vietor až do 100 uzlov a vlny vysoké až 110 stôp. Ale táto búrka sa ukazuje ako mimoriadne silná, s vlnami, ktoré presahujú vypočítané limity plošiny. O 19:00 zasiahne zblúdilá vlna neďalekú plošinu Setco 706, ktorú tiež prevádzkuje spoločnosť Mobil. Vlna poškodí palubné zariadenie a odplaví záchranný čln. Napriek zhoršujúcemu sa počasiu a narastajúcim vlnám Ocean Ranger pokračuje vo vrtných operáciách. Posádka má dôveru v plošinu a kultúra v odvetví offshore priemyslu je taká, že prerušeniam operácií sa za každú cenu vyhýba. Avšak podmienky sa stávajú náročnými. Posádka musí navigovať plošinu v búrkovom počasí a pracovať na tom, aby všetko fungovalo hladko a bezpečne. To si vyžaduje neustále monitorovanie systémov plošiny, najmä systému riadenia balastu, ktorý je kľúčový pre udržanie stability plošiny v rozbúrenom mori. Komunikácia s pevninou tiež pokračuje, pričom sa podáva hlásenie o stave plošiny a vyvíjajúcej sa situácii. Toto odhodlanie pokračovať v prevádzke aj napriek zhoršujúcim sa poveternostným podmienkam ukazuje úroveň dôvery, ktorú majú v konštrukciu a schopnosti Ocean Ranger, alebo možno ich strach z následkov za opustenie svojho stanovišťa. Vlny vysoké, 17 až 20 metrov, bičujú Ocean Ranger. Zbludilá vlna zasiahne Ocean Ranger krátko po polnoci. Táto zbludilá vlna je výrazne väčšia ako ostatné vlny v búrke, ktoré už aj tak tlačia Ocean Ranger na hranicu jeho vypočítaných možností.
Vlna udrie s takou silou, že rozbije sklo okienka v balastovej riadiacej miestnosti, ktorá je nervovým centrom zodpovedným za udržiavanie stability plošiny. Okienko je len 7,5 metra nad hladinou vody. S každou ďalšou vlnou sa cez rozbité okienko do miestnosti valí morská voda. Táto miestnosť je plná elektronického vybavenia a ovládacích panelov, ktoré riadia systémy balastných nádrží. Keď sa do riadiaceho centra valí morská voda, systémy začnú takmer okamžite zlyhávať. Morská voda spôsobuje v systéme výrazné skraty, čo vedie k poruche kľúčových komponentov v systéme riadenia balastu. O 21:00 operátor rádia na Secco 706 zachytí rádiovú komunikáciu s Ocean Ranger, v ktorej sa opisuje, ako sa ventily na balastných systémoch Ocean Ranger zdajú samovolne otvárať a zatvárať. Posádka nedokáže ovládať náklon a trim plošiny a tá sa stáva čoraz nestabilnejšou. Kým sa posádka snaží ručne ovládať balast, búrka sa zhoršuje a do riadiaceho centra sa valí ešte viac morskej vody. Bez možnosti správne ovládať balastné nádrže sa plošina začína nakláňať alebo sa preklápať smerom dopredu. To znamená, že keď plošina naráža do prichádzajúcich vln, jej predná časť je čoraz nižšie v každej ďalšej vlne, čo ju tlačí hlbšie do vody namiesto toho, aby sa vynárala a prechádzala ponad prichádzajúce vlny. Voda začína zaplavovať predné reťazové komory v rohových podporných stĺpoch. Posádka ovládajúca balast má niekoľko nevýhod. Voda spôsobuje chaos v automatickom riadiacom systéme, ale nemajú potrebné školenie, aby vedeli, ako systém ovládať manuálne. Nemajú ani príručku, v ktorej by si mohli vyhľadať, ako obísť automatický systém a prevziať manuálne ovládanie. To možno aj tak nebude mať význam, keď sa príď ponára, záď sa dvíha vyššie nad hladinu. Čerpadlá na ovládanie balastu sú v zadnej časti plavidla. Keď sa príď potápa a záď sa dvíha, balastové čerpadlá nemajú dostatočný výkon na to, aby vytlačili vodu po takom dlhom sklone a von zo zadnej časti lode. Miera naklonenia sa každou hodinou zvyšuje. Posádka začína vykonávať núdzové postupy. Ide o súbory vopred stanovených krokov, ktoré majú za cieľ získať späť kontrolu nad stabilitou plošiny a zabrániť úplnej katastrofe. Neúspešne sa pokúšajú manuálne ovládať balastné nádrže. Zastavujú všetky vrtné operácie a pripravujú sa na prípadnú evakuáciu. Vypínajú všetky nepodstatné systémy a operácie na plošine, aby mohli všetky zdroje sústrediť na riadenie krízy. Prestrihnú vrtnú kolónu a odrežú sa od zariadenia na zabránenie výronu, čo Deepwater Horizon nedokázal urobiť. Nechám tu odkaz na to video. Aj keď je posádka skúsená a bola vyškolená na núdzové situácie, kombinácia silnej búrky, poruchy zariadenia a naklonenej plošiny vytvára mimoriadne náročnú a nebezpečnú situáciu. O 00:52 Ocean Ranger vysiela tiesňové volanie Mayday. Záložná podporná loď Seaford Highlander je požiadaná, aby sa priblížila. Opatrenia proti náklonu 10 až 15 stupňov sa ukazujú ako neúčinné. Kanadská pobrežná stráž a vrtuľníky boli upozornené krátko po 01:00. Nemocnice v St. John's sú uvedené do pohotovosti. Podporné plavidlá Bolton Tour a Norditor, pohotovostné plavidlá Secco 706 a Zapata Ugland sú kanadskou pobrežnou strážou povolané na pomoc. V núdzovej situácii majú príslušníci pobrežnej stráže právo prevziať kontrolu nad plavidlom na mori, aby mohli poskytnúť pomoc v prípade núdze. Povolali ma do vôd pri Kapskom meste, keď malému člnu zlyhali motory. Pobrežná stráž nasmerovala moju posádku a mňa do tej oblasti, ale keď sme tam dorazili, na miesto už prišlo iné väčšie plavidlo, ktoré bolo schopnejšie pomôcť ako plachetnica, na ktorej som bol. Podporné plavidlá, ktoré sa približujú k Ocean Rangeru, zažívajú tú istú zimnú búrku ako Ocean Ranger. Silný vietor, rozbúrené more a zlá viditeľnosť vytvárajú nebezpečné podmienky, ktoré obmedzujú schopnosť záchranných tímov dostať sa k Rangeru. Musia sa prebiť cez prudkú búrku, dostať sa k čoraz nestabilnejšiemu Ocean Rangeru a potom evakuovať posádku v mimoriadne náročných podmienkach. Každá minúta je dôležitá. O 01:30 Ocean Ranger odošle svoju poslednú správu. Z Ocean Rangeru už nebudú žiadne ďalšie rádiové komunikácie. Ideme na stanovištia pri záchranných člnoch. Opustiť akúkoľvek loď na oceáne je veľké rozhodnutie. Dnes platí nepísané pravidlo, že nastupujete na záchranný vor až vtedy, keď naň musíte vystúpiť. Čo znamená, že vaša loď sa už potopila pod vami. Ale evakuácia ropnej plošiny na mori je oveľa zložitejšia. Zhromažďovanie základného vybavenia na prežitie.
zabezpečenie, aby všetci členovia posádky mali záchranné vesty a príprava záchranných člnov na evakuáciu. To všetko zatiaľ, čo sa plošina nakláňa. Opustenie plošiny je pre posádku poslednou možnosťou. Znamená to opustiť vnímanú bezpečnosť plošiny a čeliť drsným živlom búrky v záchrannom člne. Musí to byť desivé, keď musíte zliesť z obrovskej lode, ktorú zničila búrka, a nastúpiť do malého člnu, ktorý je v porovnaní s ňou veľký ako vaňa. Tieto prípravy prebiehajú uprostred narastajúcej paniky a zmätku, pričom si posádka bolestne uvedomuje, že ich životy visia na vlásku. Záchranné člny sú navrhnuté tak, aby sa dali spustiť aj v extrémnych podmienkach, ale silný náklon Ocean Rangeru to robí mimoriadne ťažkým. Posádka zápasí so spustením člnov napriek náklonu plošiny, prudkému vetru a obrovským vlnám. Záchranné člny plošiny sú navrhnuté na použitie gravitačného spúšťacieho systému, takže plošina musí byť relatívne vyrovnaná, aby sa dali spustiť. Posádke sa podarí spustiť aspoň jeden záchranný čln. Na miesto prichádza podporné plavidlo Seaford Highlander. Videli telá plávajúce vo vode. K ním sa približuje záchranný čln s 8 alebo 9 mužmi. Záchranný čln prepláva cez zadnú časť lode a prirazí k ich ľavému zadnému boku. Seaford dokáže hodiť lana k záchrannému voru. Skôr než môžu niekoho vyťahnuť na palubu, záchranný vor je narážaný od trub lode Seaford Highlander a zrúti sa. Muži vo vode sa držia záchranného člna, ktorý zostáva prevrátený. Seaford sa prebíja cez vlny a vietor, aby sa dostal k mužom. Tí pomaly podliehajú chladu. Len jeden muž má na sebe oranžový záchranný oblek. Seaford sa dostáva do pozície a len tesne sa vyhne tomu, aby ho rozsekali lodné vrtule. Posádka na palube hodí kotviaci hák, aby sa pokúsila muža vytiahnuť na loď. Hák sa zachytí o jeho záchrannú vestu, ale muž sa prepadne pod hladinu. Nie je jednoducho možné vytiahnuť mužov z vody v takýchto drsných podmienkach s vybavením a usporiadaním paluby, ktoré majú. Záchranné týmy z pobrežnej stráže, obchodných lodí, zásobovacích člnov z iných ropných plošín, lietadlá a vrtuľníky mieria na miesto udalosti. Záchranári bojujú s obrovskými vlnami, mrazivými teplotami a silným vetrom, keď pátrajú po preživších. O 02:30 prichádza na miesto prvý záchranný vrtuľník. Kapitán Mike Clark, pilot pátracieho a záchranného vrtuľníka z Ganderu, spúšťa záchranára, master korporala Randyho Browna na 24-metrovom lane do mrazivej vody a vijúcej výchrice, aby sa pokúsil vytiahnuť prvého muža, ktorého uvidia. Je už mŕtvy. Sneh a vlny, ktoré dosahujú odhadovaných 16 metrov, znemožňujú ich úsilie. Je to prvý a posledný pokus o záchranu zo vzduchu. Podmienky sú príliš nebezpečné. Pri prelete nad pátracou oblasťou záchranné vrtuľníky bojujú s vetrom, ktorý dosahuje takmer 145 km za hodinu. Vysoké vlny znemožňujú vyzdvihnutie tiel. Kapitán Clark sa namiesto toho snaží naviesť podporné plavidlá k telám vo vode. Rýchlo sa ukáže, že zásobovacie lode musia bojovať o vlastné prežitie. Posielať mužov na palubu, aby vyzdvihli telá, je samovražedná misia. Záchranársky vrtuľník pristáva na ďalšej plošine na dotankovanie. Plošina sa v rozbúrenom mori prudko kýve. Posádka vrtuľníka dostane takú morskú chorobu, že musí prerušiť tankovanie a vrátiť sa späť na svoju základňu na pevnine. Silný náklon plošiny sa zhoršuje, až kým nedosiahne kritický bod, keď už plošina nie je stabilná. O 03:13 sa Ocean Ranger prevráti a potopí pod hladinu. Záchranná operácia sa mení na operáciu na vyzdvihovanie tiel. V nasledujúcich dňoch sa na pobreží Newfoundlandu vyplavujú trosky a osobné veci z Ocean Ranger. Aj keď sú nemocnice v St. John's v pohotovosti, ani jeden pacient z Ocean Ranger nie je prijatý. Všetkých 84 členov posádky na palube Ocean Ranger zahynulo. Z 84 členov posádky sa našlo len 22 tiel. Sú privezené na Molo 17 v prístave St. John's. Novinárov držia ďalej, aby sa nemohli robiť žiadne fotografie. Ruský rybársky trawler Mechanik Tarasov sa potopí v tej istej búrke. Telá ruských námorníkov sú privezené na to isté mólo. Členov posádky Ocean Ranger mimo služby požiadali, aby skontrolovali ruské telá a uistili sa, že žiadny muž z Ocean Ranger nebol omylom poslaný do Ruska. Po prechode búrky sa na lokalizáciu trosiek Ocean Ranger na morskom dne používajú sonar a diaľkovo ovládané podvodné vozidlá. Ropná plošina leží vo vode hlbokej približne 30 metrov. Rozhodne sa, že táto malá hĺbka predstavuje nebezpečenstvo pre námornú dopravu a preto bude plošina znovu vyzdvihnutá a potopená v hlbšej vode. Európska spoločnosť dostane zmluvu na vyzdvihnutie plošiny. Počas týchto operácií sú dvaja potápači vyslaní, aby získali palivo z nádrží v pontóne.
Do pontónu sa prerežú pomocou rezacieho horáka. Plyny z paliva sa vznietia, čo spôsobí výbuch, ktorý zabije oboch potápačov. O týždeň neskôr zahynie ďalší potápač, keď na neho z vyprostevacej lode spadne veľký kus kovového odpadu a pritlačí ho k potopenej plošine, čím sa celkový počet obetí Ocean Ranger zvýši na 87 mužov.